Hlasná hudba je zaužívaná v rôznych typoch reštaurácií, pretože vyvoláva vzrušenie, uvoľňuje stres a podporuje konzumáciu tučných a sladkých jedál. Výskumníci na Floride toto zistili, že zákazníci si pri hlasnejšej hudbe častejšie objednávajú mastné a nezdravé jedlá. V porovnaní s pokojným prostredím je rozdiel vyšší až o pätinu. Odborníci preto odporúčajú nosiť pri návšteve hlučných reštaurácií slúchadlá. No, môžu na Floride sa kúpať a takéto. Ešte to záverečné odporúčanie, mám svoje pochybnosti. Ja viem je o jednom pánovi, ktorý bol v tej reštaurácii, hlučná hudba mu hučala do uši. Objednal si samozrejme mastné a nezdravé jedlo, ale po istom čase to jedlo začalo už účinkovať, tak ho troška nafukovalo. A on si povedal, v tom hluku nikto nepočuje, že čo. Tak si tak ako nechal veciam voľný priebeh a so zvukovým efektom vypustil všetko, čo v ňom bolo. A zistil, že všetci sa na ňo pozerajú. A potom si uvedomil, že tú hlasnú hudbu, ktorú počuje, tá hlasná hudba ide zo slúchadla. Mňa môj muž na MDŽ, teraz kedysi pozval na obed do reštaurácie a žiadna hudba tam nebola, bolo tam úplne ticho, čo bola možno aj škoda. A práve nám doniesli polievku, jemu tanier, mne tanier a v tom sa zjavil jeden opitý pán, ledva tak sa motal. Nepoznali sme ho, ale on spoznal mňa, lebo prišiel, postavil sa za mňa a povedal, pani Feldeková, k MDŽ by som vám rád zablahoželal. A tak sa zakymacal, že obidvoma rukami padol do tej polievky. A keď si vyťahol ruky, také rezance mu vyseli z prstov, môj dobre vychovaný muž mu mne povedal, podaj ruku pánovi. Ľubo je dobrá. Ľubo je dobrá, no. Neviem, no ale keď teda potrebujem vzrušenie a uvoľniť stres, no tak nejdem do reštaurácie, idem niekde úplne inde a vykonávam činnosť, ktorá by, keby som ju vykonal v reštaurácii, by bola krajne nevhodná. No nie je to, čo vy si myslíte, ja idem do telocvične. Ale inak oni to už preháňajú, nielen v tých reštauráciách, ale všade. Už nemáte priestor, kde by vám niečo neznelo. Ja napríklad strašne rád chodím nakupovať do hypermarketu, lebo tam ešte len vôjdeš dovnútra a už na teba reve, neviem vymýšľať názvy, ale neviem. Protex, vítajte v obchodnom dome Protex, ponúkame široký sortiment tovarov za bezkonkurenčnú cenu. A ty tam sedíte sa nebýva, čo? Wow, ja som myslel, že čo si myslíte, že som prišiel nakupovať lietadla, však viem, kde som, hej. A oni vás týmto ako keby, ja neviem, že aký to má zmysel, lebo napríklad si predstav, že by to robili na cintoríne. Že prídeš tu do krematória a tam Marianu, mama Marianu, ja ti to hrám celý tento, že vítajte na cintoríne, tu pochováme ľudí do zeme, hej, a za príplatok vám ich rozprášime ako proste Kanada našu hokejovú 20-ku alebo niečo ešte. A že toto my sme si neuvedomili, že keby nám niekde aspoň na chvíľu dali pokoj. Že ja niekedy akože vôjdem do reštaurácie a zbožňujem to, že si sadnem a je ticho. Potom zistím, že nevaria. A to je ten problém. Keď chcete vidieť, ako to vyzerá v typickej slovenskej reštaurácii, kde čašník bráni právo všetkých na hlasnú hudbu, pozrite si film Invalid, kde Tomáš hrá takého dobrého čašníka. Áno, som už počula, tak ty si her. No veď ešte si pohraj chvíľu, dlho nebudeš. Tam je amatérsky súbor v Leopoldove. Ja nikdy nezabudnem, ako som sa vracala domov s mamou do Tisovca. Viezla som ju po operácii už teda domov a mala nakázané držať dietu a žiadne ťažké jedlá a tak ďalej. Ale cestou
tesne pred Tisovcom sme sa zastavili na takom známom salaši, mala chuť na halušky, ona má rada, tak sme tam išli. A ja tomu čašníkovi hovorím, prosím vás pekne, ale také dietnejšie, menej brinze a viacej tých haluštičiek. A mama tak prikyvovala, áno, áno, tak to musím. Ja som si už vyberala ďalej a ona, keď odchádzala, ho chytila za rukav a povedala, na každú halušku škvárku.